Teraz pozeraj, čo som ti priniesol. Pozri. Šiltovka. Tak. Ukáž. Pristane ti. Dobre. Ahojte. Nerušíme? Meine Liebe. Mein Gott. Ahoj, ja to. Ty si so sebou priniesla aj vrabca. Pre teba darček nemám, ale ty poď sem. Áno. Poď sem, meine Liebe. Tebe som priniesol túto krásnu, luxusnú šatku. Wow, wow. Nie je to síce nemecká kvalita, ale vydrží to. A pre Katušku mám náramok, nádherný, strieborný, určite sa nebude páčiť. Určite, jasné. Mami, a ja som dostal šiltovku. Ale akú šiltovku? Otoč si ju. Ja viem, srandujem. Počkaj, pomôžem ti. Pozri. Otto Klein je jednotka. Tak vy ste sa nejako skamošili, ale sa mi zdá. Lebo... Mami, tak s Očkom sme spísali na Discorde celú dobu, čo bol na kongrese. Tak, tak. Posílali sme si samé memečka. Samé memečka. S Očkom? Očko ako O ako Oto. Jasné. Na Discorde? Ale... No tak kto chce s vlkmi žiť, rozumieš? Ba, Mami, ano. Oto je ten najväčší týpek. Mali by ste sa zobrať. Lepšie ho nenájdeš. Tiež si myslím. Chápeš? On mi slúbil, že so mnou pôjde skejtovať. No jasné, veď ja som ten najväčší skejťák medzi Draždiakom a Šimbrunským zámkom. No, to... A ty čo tam, vrabčiak? Čo tam stojíš? Si ticho, nejaký si smutný. Poviem ti vtip. Počul som teraz dobrý, že stretne sa vrabec, slon a chameleón. Doktor Klein, doktor Vrabec, máme urgent. Ačko, musím ísť, daj na to. Srandujem. Hneď som naspäť, ako na skejte. Mm-hmm. Ty čo stojíš, poď. Prečo nám nič nepovedal? Čo nám asi tak mal povedať? Však ja neviem aspoň. Hej, vy čo tam šuškáte? Že pekný deň. Že pekný deň sme si zatiaľ.